Čaute všetci, ja som Strela Mia a vítam vás pri ďalšom videjku. Dneska máme obyčajnú pracovnú sobotu. Do obeda som chvíľku upratovala a teraz mám trošku čas na to, aby som natočila videjko. O čom bude toto videjko? No, o obyčajnej pracovnej sobote v reholnom dome. Poďte so mnou, prepadneme nejakú sestru a pozrieme sa, čo momentálne robí. Prepáč. Aká návšteva. Návšteva s kamerou. Vítajte. Všetko mi vypadlo. Vítajte, nič nepýtajte. Objektívte nevypadol. Dobrý deň. Iha, no, dobre. Teda. Tak asi no, nastavím statív a... Aby sa to tu... A vyjadrím aj sa k veci. Môže byť? Že čo? Že nastavím tú statív, aby to malo úroveň. Áno, poďme na úroveň. Dajme tomu úroveň. Dobre, už sme tu. Takže, Andy. Ahoj. Čau. My sme totiž to teraz spolu v komunite. To je dôležitá informácia, lebo vieš, ti sme natáčali videjka, ja toto hodím. Ktoré by sme mali viac pozrieť? Knihy alebo filmy? To prvé. Filmy. Tak tuto je najpopulárnejšie video zo sestrou Andy, tak si to môžete kľudne pozrieť. Neskutočné. Presne tak. Ale vtedy sme nebývali ešte spolu v komunite, ale teraz... Sme spolu cez chodbu. A hovorila som, že je obyčajná pracovná sobota. Mm-hmm. Ja som upratovala. Mm-hmm. Andy je svedok. Áno. Nevidela upratovať, ale hľadám. Počula som. Hudbu hlavne na hlas a potom vysielač. Ešteže. No a teraz máme chvíľku pred obedom. A ja som vedela, že maluješ či kreslíš? Malujem. Ja mám s tým problém. Maluješ, tak som si povedala, že ťa prepadnem. Ďakujem za návštevu. Aby sme teda sa ťa spýtali na... Vlastne, čo to robíš? To je tak, že teda blíži sa nám zase taký nejaký lockdown, školu nám zavreli a všetko. Za nás obrazy. Takže sme sa už predtým, ak sa to blížilo, zásobili vecami, a že aby sme mali teda čo robiť a aby sme sa nedostali do nejakých depiek a frustrácií, že teda niečo budeme krásne vytvárať. No a ja mám ešte takú vec, Lamia to určite pochopí, že niekedy sa tak cítim, že by som z kože vyletela, keď nezačnem malovať. To ako, že keď chceš napríklad natočiť nejaké video, že skoro z kože vyletíš, ak ho nenatočíš. Takže ja som teraz 2,5 mesiaca nemalovala a už som cítila, že to potrebujem, že vyletím z kože, že musím už začať sa do toho pustiť. Takže takto som, včera som si rýchlo upratala, aby som dneska trochu mohla si pomaľovať. No. No a tak poďme od začiatku. Si skončila umeleckú školu. Nikdy v živote. Ako si sa dostala k maľovaniu? Že aké kreslenie je čo? Čiže to asi každý vie, len ja. Nie, ja to tak beriem, že keď pritom používam už tú vodu a štetce, že to je maľovanie, tak zjednodušene povedané. A keď sa to robí farbičkami, pastelkami, tak to je kreslenie ceruskou, perom a takto. To je kreslenie a ostatné je také, že maľovanie. No a ako som sa k tomu dostala, že som mala také obdobie, keď som zdravotne na tom nebola najlepšie a potrebovala som sa dostať do takého, že aby som sa pri tom nejako neopúšťala, tak jeden kňaz mi poradil, že však skús namalovať, ako sa nakresliť, ako sa cítiš. A ja som to urobila a on pozeral, že no ale ty by si sa mohla aj tomu kresleniu venovať, že to nie je len o tom, že ti to pomáha akože na tú psychiku, na ten relax, na ten balans, tú rovnováhu, ale že skús to. Tak som do toho išla, najprv som robila pastelom. No a potom, že on ma zase podporil, že prosím ťa, skús už niečo, aby to bolo aj prezentovateľné, aby sa to dalo zavisiť na stenu, choď do toho, do akrylu, tak som začala skúšať, podľa YouTube som si robila a potom sestry ma v tom podporili, bola som asi pol roka, som chodila na kurz k jednému akademickému maliarovi, Ladislavovi Marešovi, ktorý ma strašne veľa vecí naučil, potom mám tu niekde aj knižku, podľa ktorej s tými akrylovými farbami toto pri tebe je. Tá je veľmi dobrá, sú tam veľmi dobré tipy, ako to robiť, lebo tie akrylové farby, to je taká vec, že to zasychá strašne rýchlo a nechce sa to miešať. No a tieto, tam sú strašne dobré rady, ako aby tie farby vydržali trošku také nezaschnuté, dlhšie, aby sa dalo s nimi robiť. No a tak potom sme mali aj nejakú tú výstavu v našej provincii, že som namalovala nejakých 30 obrázok. I aj túto mačku som si aj namalovala, no presne podľa postupu, mačičku. No a to už začína byť nudné, už dajme nejakú druhú otázku. Dobre, čaute, to je všetko. Všetci času. Dobre, chápem, že predtým, čo si teraz tento veľmi krásny príbeh, čo si nami rozprávala. Dojímavý. Dojímavý, no. Že či predtým si teda sa tomu nevenovala?
Nie. Ale máme v rodine také, že trošku, že detko bol veľmi kreatívny a vyrábal nám všelijaké hračky a vedel krásne aj kone namalovať. Kone pre mňa vrchol, keď niekto dokáže namalovať, on vedel krásne. No ja to je, že veľmi ťažké. No ale jedno z najťažších. Som počula no. V jednom filme. Áno, ale ja teda chcela by som povedať, to bol dobrý film, chcela by som povedať, že teda to, čo ja robím, to nie je umenie, že ja sa to nemám takú akože ambíciu nazývať to umenie, je to taký relax. Áno, ale že toto video malo mi, že reholné sestry a umenie. Tak to nejako dáme. Že to je relax s veľmi príjemnými vedľajšími účinkami, že ako sú tie obrazy, ktoré pritom vznikajú, alebo takéto darčekové tašky, ktoré tu mám práve rozrobené, ale teda toto je ešte len polotovar, takže potom dáme ľuďom, ktorých máme radi ako darčeky. Alebo... To všetky, lebo máme všetky. Všetkých máme radi. A toto sú takéto, skúšam teraz, či takýto papier farebný mi kúpila naša predstavená direktorka, ešte mi to aj takto narezala. A že okay. Môžem také pohľadničky. Také dobre máme aj predstavené. No. Jedna strana natáča videa, druhá sestra maľuje, tretia neviem čo. Takže pozdravujeme našu Danku. Lebo ja by som to nevedela tak krásne narezať, mi to úplne precízne. Tá precíznosť nie je moja silná stránka, ja som taký babrošku, ja sa rada babrem s tými farbami a tak. Takže je to spolupráca, toto kolektívne dielo. Máte otázku? Pani učiteľka. A mám otázku, že inšpirácie. Lebo ja to viem, že to je ťažké, lebo niekedy sú inšpirácie, že wow, už mi ideš, napríklad na videjkách aj tie témy, ale ako to je s tvojimi inšpiráciami, že či ty máš nejaké objednávky, alebo... Áno, ja mám najradšej inšpirácie taká, čo príde znútra, že ten vnútorný svet, ako to malovala Frida, že je to, že to máte fantáziu, to máte nejaký vymyslený svet, ona, že nie, to je realita, ktorá je v mojom vnútri a ktorú sa snažím namalovať. Takže takéto mám rada. Potom mám rada také inšpirácie, že idem niekde a niečo ma proste osloví. Toto mám taký nedokončený obraz, prepáčte. Neodchádzajte. Tu som späť, že... Ale neviem, to je dubnícky kostol. Ty si to spoznala, to je úžasné pre mňa. No, takže to je ešte nedokončený obraz, ešte sem prídu také listy jesenné, že to som proste videla, že cez tie briesky, ktoré sú tu krásne, zrazu akože vidno ten kostol a pre mňa to malo takú aj... nejakú takú myšlienku, takú hodnotu za tým, že ako keby niekedy sa v tých jesenných mlách, aj v tých časoch, ktoré teraz máme, ten Boh, tá viera tak stráca, ale akože ona tam v podstate tak žiari pomedzi tú hmlu, ten náš kostol je taký žiarivý. No takže, že bude aj trošku skrytý, ale stále je tam prítomný. Takže to sa mi páčilo, že to aj niečo také vnútorné odráža, čo vo mne prebieha, ale zároveň teda som to naozaj aj reálne videla. Vo svete. Potom mám rada kvetinky. Akože teraz mám také motívy, tak moja maminka bude mať narodeniny, krásne jubileum teraz. Takže to som skúšala. A ja budem mať životný jubileum. No tak povedz tému. 30. výročie narodenie. Čo tebe namalujeme, či je kvetinka. No takže... Tu všetky, som na celé Slovensko musela povedať, že mám narodeniny. Všetci už to vidia. A ešte som sa aj priznala, že mám 30 rokov. No veď to je krása, to je úžasný vek. No a tieto kvetinky som predtým robila na tie taštičky iba, no ale teraz som to prvýkrát vyskúšala na plátno. Takže to sú tie inšpirácie. No a potom, čo sa týka objednávok, no toto nie je moja silná stránka, že ale mám niekedy také, že zadanie, že čo mám spraviť. A to máš rada? Nie úplne, radšej robím to znútra, že splniť niekomu očakávania a priania. Toto je ťažké. Veľmi ťažké, veľmi by som rada bola, no, keby si ten človek to tak sám vedel namalovať, lebo proste to je také pravidlo, že každý vie malovať, len o tom nevie. No, a tak, mám takú objednávku z našej komunity, že sme komunita Svätej rodiny, nám to niekde bližšie, že takúto som si načutila rodinku podľa mojej obľúbenej jednej maliarky Berggren, Katie Berggren, je asi Američanka, už som si kúpila plátno, tu som si ho pripravila, načutila som si to tam. Neviem, či to tam vidno, zatiaľ to mám len tým okrom. To je 12 hodín alebo tak a akože vyzerá ako keby sme tu mali už večer, ale no to je november. Tak. To tak je, od rána je večer, v novembri tak to chodí. No, takže radšej robím tak, že znútra a keď sa to niekomu páči, tak to môže nejakým spôsobom k nemu doputovať potom tá vec, ale no, robila som aj také, že na objednávky a aj niečo také bude ešte. Ma čaká na jedna jednu svadbu. Objednávky môžete. No nehovorím, že to je taká slabšia moja stránka. Ani vám poviem, namalujte sa. A ďalšia otázka, úplne hlboká. Si pripravená? Nie. Ja som počula viackrát, a keďže si teda umelkyňa. Umelkyňa, neumelkyňa. Reholnička. Že vlastne, ako sa aj cez hudbu sa modlí.
takže aj cez to umenie, že sa tak vyjadruje buď svoja modlitba, alebo aj popri tom sa človek modlí, alebo tak neviem, ako to ty prežíváš, že... No toto mám najradšej, keď môžem takéto niečo robiť. Áno, aj to s tým kostolíkom, čo som rozprávala, že to ide niečo z takej hĺbky. A ako aj tí umelci, profíci to hovoria, že sú také chvíle, keď nechajú malovať niečo v sebe. No akože to, že maluje to zo mňa. Môj duchovný sprievodca to tak hovorieval, že v našej modlitbe 1% je naša snaha a ostatných 99% je Duch Svätý. Takže ja si to tak predstavujem, že mám v tom mojom srdci taký vrch, na ktorom ako keby ten Duch Svätý je stále prítomný s tými zdvihnutými rukami a modlí sa. A keď sa ja modlím, vlastne ja sa len tak k nemu trošku pridávam, že s tými mojimi ľudskými silami. No a takže by som rada ho nechala tak výjsť aj von zo mňa, ako sa to tak predstavujem, tej fantázii, že ako keby vyšiel on a mohol sa prejaviť, tak ja dúfam, že aj cez to malovanie, že to on niekedy vychádza zo mňa, že ako keby tak pustím alebo umožním mu prejaviť sa. Mohlo by to byť tak? No reálne, čiže sú situácie, keď ty zoberieš papier alebo teda plátno z toho. Alebo plátno, áno. A nemáš žiadnu myšlienku, len ideš? Robievala som aj toto. V týchto časoch už menej. Ale... A niečo aj vzniklo z toho? Áno, áno, aj na duchovných cvičeniach toto milujem. Aj sa mi to stalo, že som mala takú predstavu, ale ja som to zase videla v prírode a potom to prehovorilo ku mne, že musím si to, tak som si išla niečo kúpiť, že potrebovala som niečo také tvrdšie na to, taký podklad, ukáž, tak to mám aj tu na, že som videla taký akoby život, že prichádza. No a tak som si kúpila v jednom blízkom obchodíku taký lopárik, lebo na tieto mix media, na túto techniku, tak treba niečo také pevnejšie. No a tak som spravila tak, ako prichádza život na jar a je tam aj kríž. To je akoby taká vízia znútra. No to by bol skvelý tablet, áno, presne ten rozmer. Mala si niekedy aj výstavu? Áno, mala si, tak? Mala som mať výstavu. Ale bola potom online, že som to urobila ako blog. Okay. Na Blogspote. No, lebo to malo byť tá naša oslava 80. výročia. Tam mala byť tá fundraisingová výstava, že aj predaj bude to. A tými obrazmi som vyjadrovala našu históriu, čo sme za 80 rokov prežili formou takých víl, takých eterických bytostí, ktoré stelesňovali niečo z toho, čo naše sestry zažili, alebo čo teraz zažívame. No a potom ale prišla korona, takže sa tá výstava musela zrušiť, ale dali sme to aspoň online, že ľudia si mohli tie obrazy proste poprosiť od nás a s tým, že nám dali nejaký dobrovoľný príspevok. Takže tie sa dajú ešte pozrieť, to môžeme nejaký link tam hodiť. No jasne, hodíme to, tam... určite si to pozrieť, ak máte záujem, určite to máte záujem. Niečo si pozrú o našej histórii. Toto, tak. Presne toto. A ešte jedna vec, že ty to robíš vo voľnom čase, daruješ, rozdávaš alebo tak, ale že či ťa nikdy nenapadlo to robiť v takom... Ešte nejaký biznis? No skôr taký ten fundraising, že každý, kto nám teda chce prispieť, takže nemusí nám prispieť len tak, že pošle nám na účet nejaké peniažky, ale že bude mať aj pamiatku na to, že nám nejaké peniažky poslal, že mu bude mať k tomu aj ten obraz, tak to sme to mali aj dohodnuté s predstavenými a tak. Lebo vlastne, ako pozerám internet, aj videjka, tak najviac teraz letí to, že niekto kúpi nejakú černú mikinu a si ju, ako to povie? No, s týmto až strašne no, sme tu, ale žijeme stredovejku. Ja mi sa práči teraz journaling, že sa takéto robí, že si... A na Slovensku ešte neviem dobrý nájsť taký, že ten journal, že vieš, tam tiež robíš tie mix media, tiež toto sú tie anglické termíny, ktoré keď človek vie, tak toto vie, o čo ide. Hneď len stačí toto povedať, že tam ako otláčaš si veci a tak, dáš tam nejakú myšlienku, toto sa mi strašne páči. A keď mi viete poradiť, že kde si takýto journal dobrý kúpiť, že aby mal dobrý ten papier, lebo už som to skúšala na takom obyčajnom a to sa mi zvonilo, presvítalo, že je taký dobrý si treba kúpiť. Už som hľadala nejaký, no tak skúsiť možno na Vianoce alebo na meniny takýto darček si zabezpečiť. Že teda mám to oblečenie, nikdy si nechcela. To sa mi páči, oblečenie. A ako sa to robí, že to sú také farby asi na textil? Ja ti ukážem videa, lebo dobre. Si to tak ide, že kúpi niekto si černé mikiny alebo biele tričko, tenisky. Si videl na rifle to vrecko vzadu, čo má, že tam si urobíš nejakého fangoga. Ano. Tak toto som si chcela spraviť. No. Alebo riflovku a si to proste namaluje. Alebo takto a potom to aj dokúpi.
proste predáva. Áno, to tak. Som robila ako darčeky pre juniorky, tie tašky, to tiež naša provinciálka mi dala také tašky, tiež boli ekologické za 5 eur kus, krásne sivé, a tam som im taký motív dala. God alone, lebo áno, stačí. Áno, áno, ja to mám. Jedna zostala aj mne, strašne rada ju nosím. No. Takže je len, že máš tým skúsenosť. Áno, áno, ale musíme si pozrieť, jak sa to volá, to sa mi páči. Zase posledná otázka, lebo budem mať obed asi. No už teda posledná otázka teda z mojej strany, a potom ty môžeš povedať samozrejme, čo chceš. Ja myslím, že som povedala všetko, čo som chcela, takže poďme na otázku. Tak už také praktické strany, keby náhodou nás pozerali nejakí ľudia, ktorí teda maľujú, alebo chcú maľovať, že čo ty používáš, aké farby možno, alebo tak, že toto vlastne nie je tvoja izba, nie. Tak musím povedať, že to je taká izba, ktorá nám zostala, lebo je nás teraz menej sestie v komunite o jednu, takže z jednej izby je taká dielnička. Áno, je tu všeličo a ja som sa tu v rýchlosti len tak vybalila, je to tu také celé provizorné. Také umelecké. Veľmi umelecké. No, či na niečo aj poukazuješ? Takže ja mám teraz napríklad farby. Tak toto ich mám naskladané po ruke. No a toto, čo si vybrala, to je ešte z tých mojich starších čias, keď som malovala tie obrazy, ktoré mali ísť aj také, že teda pre ľudí. No to, keď som zbadala, to som proste musela. To je úplne. Že to pre ňu sa ešte vrátim, ktorý som nemala peňažky, tak to sa vrátila ešte. A kde kupuješ farby? No ale tieto to sú z Bratislavy z jedného obchodíku a tam to má pani manželka v ten obchode jedného tiež akademického maliara. Jedného pána manžela. A ten používa tieto farby na malovanie ako profesionálne. Oni sú také, nie sú úplne majstrovská kvalita, ale sú taká, že už lepšia kvalita. Ale inak používam aj také, čo sa dajú kúpiť v takom tom hypermarkete obľúbenom. Nie, myslím teraz Lidl, to by sme tu nemali robiť také reklamy, to vám musíš vymazať, prepípať. To musíme vypípať. No, a takže ja viem, že oni, jedna pani výtvarnička, oni hovorí, že tie mi škrípu pod štetcom. Ale keď si robím také skúšobné veci alebo veci pre seba, tak, alebo teraz keď malujem, že nerobím na nejaké veľké projekty, tak ja strašne rada aj s nimi robím. No a čo, niečo s nimi vždycky uťukám, no. Nejako ich tam vtlačím do toho plátna, do toho obrázku. No takže jo, toto bolo pre moje kamarátky, keď mali večné sľuby, to je tiež len skica. Takže keď idem do nejakých vážnych vecí, tak vtedy to je tiež skica toho obrázku kostolíka, to boli tie briesky. No, keď idem do tých vážnejších vecí, tak tieto používam takú tú strednú úroveň kvality, ale už som v živote na jednom kurze malovala aj s tými majstrovskými farbami a to je proste lahoda, to je paráda. Vtedy človek zrazu zistí, že vie malovať, že to vám krásne ide. Skúšala som aj olejové farby, ale to nie je pre mňa proste. Aj keď mám ten bezzápachový terpentín, tak ja som z toho vždy mala bolesť hlavy. A nepomohlo ani otvoriť okno, ani nič. Že, tak to som pochopila, že toto nie, že ja sa budem proste držať toho akrylu a budem robiť, čo sa dá. Tak to je taký polotovar, to je ešte ale mne to je ľúto, lebo to je taká taštička. A je tam taká pekná vec, že proste chápeš, aby som to potom... No ale ja to beriem, že na nich sa to učím. Že potom, keď už budem to mať tak dobre v ruke, že už to pôjde tak ľahučko, tak pôjdem na to plátno. Už tu máme pripravené nejaké podklady, tie plátna, tam to, čo vidíš, že nič tam ešte nie je a že tam teda skúsim dať zase tie kvietky už také, že už mi to ísť takou ľahkosťou. No. Ja som ten typ, čo potrebuje si veľa, veľa predtým skúšať. Sú aj také typy, čo proste prídu, majú ten talent a dajú to tam hneď. No a to je krásne, prajme im to. Presne tak. Dobre, Andy. To už bolo. Ano. To už bolo, ale no, povedz svoje záverečné slovko. Ja zase to som sa nepripravila. Tak vypneme a pripravím sa. Nie, no ja vám prajem, aby ste si tiež našli niečo, pričom nájdete takú vnútornú rovnováhu, že napríklad teda keď ja, že mám veľa tej práce aj s deťmi, ale potom tej administratívy, čo patrí tiež pri činnosti v centre voľného času, takže potrebujem niečo na také prepnutie, na taký relax, takže prajem každému, aby si našiel niečo také, aj pričom sa môže stretnúť sám so sebou a dokonca aj s Bohom, alebo aj z toho Ducha Svätého, ktorý pôsobí vnútri v ňom. Môže byť tak? Krajšie to neumoviť. No vidíš, tak niečo sme dali. Tak to je asi z našej strany všetko. My teda ideme jesť a potom ideme sa pracovať a prajme vám krásny týždeň a nezabudnite sa usmievať. Čaute.